vyrovnajte mu chodníky. Po mne prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden ani zohnúť sa a rozviazať mu remienok na obuvi. Ja som vás krstil vodou, ale on vás bude krstiť Duchom Svätým. Nebude konca.
Thank you.
syn Dávidov. Neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. To všetko sa stalo, aby sa splnilo písmo, čo povedal Pán ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami.
Thank you.
tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, kde Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli tak sa zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu. I porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Thank you.
Thank you.
Betlehema a pozrime, čo sa tam stalo, ako nám oznámil Pán. Poponáhrali sa a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané.
židovskí králi. Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a kláňali sa.
som vám poďakoval v mene chrámového zboru Gaudium, že ste si opäť našli čas počas Vianoc a prišli na náš koncert. Veľmi si to vážime. Sme radi, že je medzi nami aj náš pán farár Janko Úskoba, ktoré týmto dávam slovo na mikrofón pánom. Dneska sa usmíval celý čas, minulé ťažšie obdobie bolo pri tých nácvikoch, ale zvládli to bravúrne, ešte zvlášť, keď sa dali všetky tie choroby, ale naozaj som veľmi hrdý a som veľmi vďačný za to, že toto nám pripravili. A ja som dnes hovoril na krásny, že vidieť rozprávať rečou lásky takými drobnosťami. A ja vám chcem pekne poďakovať, že ste nám prehovorili rečou lásky, lebo ste obetovali svoj čas, svoju námahu, aby ste mohli sa tu postaviť pred nás a mohli nás takto obohatiť a robiť krásny deň, alebo krásny večer. A človek má až takú radosť toho, taká hrdosť, že na Rakovej takéto tele sú. A nie len na Rakovej, ale sú to aj hostia, ale naozaj Raková môže byť hrdá aj na tento zbor, okrem iných vecí, ktoré sú tu veľmi pekné, ale dnes nám to na Vianoce krásne spríjemní. Takže ja im veľmi pekne ďakujem za to, že nám spríjemný večer. A my tu máme ten zvyk, že sa, prosím vás, jeden ten zdravá spomodlite za tých, kto umal som, za to, čo všetko zvládali, za to, že nám to spríjemnili. Aj za tých, ktorí sa podielali na tej organizácii. Aj tu je zase taký zašitý osvetľovač, že tu je zvuka. Z tých, ktorí to pripravovali, pristali, naozaj patrí všetko veľká vďaka. Vy sa modliť nemusíte, dobre, ale my sa modliť budeme potom za ne, aby vám požehnávali, mali veľa síly a chuti do nových nácvikov. Ja si hovoril na jednom, keď som tam chodil k ním, tak si hovoril na jednom nácviku, že mali z toho nahrať CDčko. My sme si to púšťali. Mohli, že? Haló, nespíte. Ste už zdriemli z toho krásneho spevu. Takže mohli nahrať, ale možno čo si z toho bude. Takže ďakujem vám aj vám ostatným, že ste tu prišli a že ste... Nikto som nevidel, že odišli. Okolo mňa nešiel nikto. Takže ďakujem vám, že ste tu na tom. Až toto nezdržiavam, to nechcú spívať a nepočúvať. Tak potom doma po ceste, večer, pred spaním, jeden zdravá sa za týchto všetkých. Ja budem pokračovať v ďakovaní. V prvom rade by sme chceli poďakovať Pánu Bohu za 17 rokov existencie chrámového zboru Gaudium a ďalej našim hudobným interpretom. A to konkrétne spevákom Eve Golisovej, Silvii Kubalákovej, Márii Pohančeníkovej, Martinovi Kozovi. Textov zahraničných spadne do Márii Pohančeníkovej.
všetkým členom a rodinám členov zboru Gaudium pod vedením dirigentky Zuzany Kolisovej. Text originálnej verzie skladby Uzdravme svet, Heal the World, dnes je nadčasové posolstvo dnešných časov a dňoch ešte významnejšie. Uzdravme svet, spravme z neho lepšie miesto pre teba, pre mňa a pre celé ľudstvo. Pekný sviatočný podvečer ešte pre mňa. Thank you.